V kultúrnom dome v Detve predviedla Fíha Tralala so svojou rozprávkovou družinou pesničkovo-divadelnú show pre najmenších divákov. Fíha je škriatok, ktorý býva v knihe a prostredníctvom pesničiek, tanca a hier učí deti spoznávať svet, v ktorom žijú. Keď sa mi narodila prvá dcerka, tak som si všimla, že nie je veľa detskej tvorby na Slovensku. A keďže som už vtedy pôsobila vo vlastnom divadle, som založila divadlo na kolesách, malo vtedy 10 rokov, tak som sa rozhodla, že trošku povýšim jeho tvorbu na audiovizuálnu a hudobnú a vymyslela som škriatka Fíha, aby sprevádzal deti vlastne ich detstvom. Škriatok Fíha nevystupoval na pódiu sám, ale pomáhali mu myšky z knižky Žabky i slniečko. Odzneli najznámejšie piesne ako Bumbác, Lúka, Bunka či Bager a Tatrovka. Hľadisko bolo plné a oteckovia či mamičky spolu s deťmi spievali ich obľúbené hity. Do auta sadáme, sadáme, sadáme a hneď vyrážame cestou mi cestou. Ideme, ideme cestou mi cestou. Ideme, ideme cestou mi cestou. Herečka Martina Jelenová vytvorila projekt, ktorý oslovil tisíce detí po celom Slovensku. Fíha Tralala zabáva najmenších už vyše 2 rokov. Vydali sme už 5 DVDčok a 5 CDčok, takže momentálne práve pred 2 dňami sme to posledné uvedli do života, takže chvíľočku si oddychneme. Teraz budeme skúšať vlastne nový program na budúci rok, tak sa teším, keď sa vrátime do detví už s novým programom. Všetky predstavenia Fíha Tralala sú určené pre deti od 2 do 7 rokov. Ak ste nestihli predstavenie v Detve, škriatok so svojou družinou v tomto roku ešte zavíta do mesta Trnava, Komárno alebo Bratislava.